Správca hotela. Naplň práce. Dba o poriadok a prevádzku schopnosť hotela. Dba o poriadok v okolí hotela, čiže v zime odpratáva sneh, pluhuje, posypuje soľ, spriechodňuje celý terén v okolí hotela. Samozrejme plus dba o prevádzku schopnosť hotela vo vnútri. A v lete striha kriky, kosí trávu, sadí kvety, polieva kvety, čistí chodníky, striha stromy. Čiže všetko, čo vlastne treba urobiť v okolí hotela. Plus prevádzku schopnosť hotela vo vnútri. Ďalej musí vedieť maľovať, pokiaľ si hotel neobjednáva externú firmu. Na malé opravy, čiže prišrubovať niečo, vyčistiť odpadové rúry v sociálnych zariadeniach, výmena batérií, oprava kuchynských zariadení, čistenie bazéna, doplňanie chemikálií všade tam, kde ich treba, čiže napríklad v pračovni, alebo v kuchyni, alebo priamo čo on používa pre svoju prácu, doplňanie tovaru pre chyžné a podobne. Ďalej sú to veľké opravy ako oprava elektroinštalácie a kúrenia. Pokiaľ budeš pracovať na pozícii správcu hotela, tak ak je tam starší housemeister, čo je v preklade správca hotela, tak ten ťa zaučí vlastne do tejto práce, ale pokiaľ tam bude sám, tak musíš vedieť opravovať aj elektriku, kúrenie, vodu a ďalšie veci, ktoré sú potrebné pre správny chod hotela. Musíš byť aktívny vodič, no a vlastne čo nevie spraviť správca hotela, musí zaplatiť hotel za servis, čiže cez externú firmu. Minimálne požiadavky. Vzdelanie nerozhoduje, podstatné je, koľko toho reálne vieš urobiť, čiže nie je to, čo povieš a nasľubuješ, ale to, čo reálne vieš spraviť. Čo sa týka jazykových znalostí, je to minimálne stredná až plynulá znalosť nemeckého jazyka. Pre pozíciu správca hotela je potrebná niekoľkomesačná prax na obdobnej pozícii, čiže buď v hoteloch na Slovensku, alebo nejaký servis pre firmu na Slovensku, no a najlepšie samozrejme, pokiaľ máš prax v Rakúsku. Plat na tejto pozícii sa hýbe od 1100 do 1700 eur čistých, plus trinkelty z ubytovania a samozrejme plus ďalšie prémie od zamestnávateľa.